hlavy. To stojí 20 metrov. Je to dobrý v šildovke, ne? Ty koko. Pánko. Ošial cena. 15 euro po pumpu, to není zle. Za toto by som bol na domáček. To ideme tam a zaplatíme 500, môžeme zrovna domov pešiť. Marek, to by som bol na domáček. Čuješ? Ja to točím, ale piči aj kamera z toho. 16 frankov po druhý semafor. No, a ešte máme 4 alebo 5 do piči. Ty koko, a nepočítaj ich. Nevysadí nás tak, kde pre tú privolaku do piči. Ale naozaj počúvaj. To už chuj teraz, Marek, už nepôjdeš. Sedíme, už je neskoro. Už sme obeťami. Tak by si musel by sa dať 10 frankov na vlak do piči. Tak nás ideme asi vlakom, nie? Neviem, či na vlak bude do piči. No, keď tu necháme 200 na takty. Pozri, tu do piči. Kde si a ešte nič. Ešte ani polovička cesty. To nič. To ešte, ty kokot. To bude 60 chlap. Tu špím a idem. To co za motor po nás prišiel? Ty kokot, pána boha do piči. Ešte, Zúrik ešte ani zďaleka nevidno. Ešte ani do piči. Ty vole, holuby sa nepýtajú. 19,80 a ľudia pýtajú vody, lebo neznajú co utorec. 20 eur, však to mám z Bratislavy na Švecha. 50 kilometrov. My sme prešli 3. Pána boha. Čiže, ale to chuj, čuješ, príde vece budeš rád do piči. Však on jak príde, ty kokota, nebude stať 20-ky, ale porovno po franku jebe. Keď tu najzastaví na benzínke a mu dotankujeme kus do piči. Na čarno. Co piči. Čo si kúpil také auto do piči, tak veľa ale žene. Počúvaj, a vieš koľko minút ideme? 2:30. A vieš koľko ešte tam máme do toho cieľa? 10. 15. Dobre. Aj treba ti niečo k tomu ešte dodať? Zo 150 to máme. No, to piči. A keď sa vybeháme za 150. To sa musíme dneska riadne najebať, aby toto stalo za to. Nie, že stalo za to, ale... Tak musím povedať, do byte, tam leje do byte. Pána boha, kamu, Ferry, ja to ešte raz približím. 24-20 rovný. To ešte raz približím. Ty vole. 25 frankov.